Dievča a kvety, to je celkom bežné. Ale dievča, kvety a k tomu komíny. Áno, práve takáto kombinácia sa v roku 1932 stala námetom známeho obrazu z obdobia moderny, ktorého autor bol talentovaný maliar Zoltán Paluďaj. Na tejto olejomaľbe vidíme obraz modernizácie spoločnosti štylizovanej v duchu secesie a symbolizmu. S nastupujúcou industrializáciou sa továrne a komíny ako nové krajinné dominanty postupne dostávali aj do umeleckých diel. V sledovanom období prichádzal nový, mestský životný štýl, ktorý bol výrazne iný ako stáročný život na vidieku. Vznikol rozpor v spoločnosti, ktorý bol pomerne dramatický. Paluďaj sa ho však rozhodol zobraziť harmonicky, v podobe krásnej a záhadnej femme fatale v jednoduchom mestskom odeve, ktorá je obklopená tradičným džbánom, kvetom a krajinou. V príjemnom celku nám vďaka umeleckému stvárneniu vôbec neprekážajú dva továrenské komíny, secesne zakrivené a dekoratívne dymiace. Paluďaj tu vykonštruoval krásnu a baladickú víziu harmonickej súnáležitosti civilizačného a vidieckého. Pomocou jemnej splývavej maľby je zobrazená mladá sediaca dievčina s melancholickým výrazom tváre. Má biele, jednoducho stvárnené vlasy, vyzerajúce takmer ako jemný závoj. Rovnako biely a hladký je aj odev. Oranžové tóny jej pokožky tvoria výrazný protiklad k prevažne studeným odtieňom ďalších častí výjavu. Obraz je budovaný v niekoľkých plánoch. V popredí je nezdobený džbán a sprava sa do centra maľby vinie laliovitý kvet. Je zobrazený ako samostatný obrazový prvok, nie je to len ozdobná kytica vo váze. V symetrickom protipostavení k figúre sa ladne vlnia dva dymiace komíny. V pozadí výjav uzatvárajú kopce a široký pás oblohy. K tejto olejomaľbe je známy aj jej kresebný pastelový variant s veľavrávnym názvom Symbolika 3, ktorý dopovedá autorov umelecký zámer. Významná časť tvorby Zoltána Paluďaja zachytáva dedinu, domce a chalupy a nesie nostalgické, liricko-expresívne prvky. Unikátne sú jeho maľby, pastely a kresby, ale aj monotypie. Zoltán Paluďaj patrí tiež k dôležitým priekopníkom moderného akvarelu. Táto olejomaľba na plátne s odkazom na súhru vidieka a prichádzajúcej modernizácie je označená podpisom autora vpravo dole.